Čaute lidi. Dneska hráme túto hru, kde skáčeme. Hrám to s Tobiasom. Čau. Takže každopádne ja som teraz v modrom týme. Tobias je červenom, Tobias to je. Tu si, Tobias je tu. Pri mne, tento noob. Jež noob, ale presne ten skin noobovský. Hej, ja chcem ísť. Ne. On je v červenom týme a v modrom týme ešte Vlado bol. Je to skore 0-0. 0-0-0. Neviem, čo má robiť. Ona je iba jediná baba. Ty kokos, to je ľahké. Krabík. Mr. Krab. On to nedala. Mr. Krab. Krab. No, Mr. Krab. Hneďte. A ona si ma zhodila do vody. Ja. Áno. Ty. No jeden. Ide modrá. Daj to, čo má. To je ľahké, keď to nedáš, tak ja ti rozbijem počítač. Alebo na čom hráš? Ja, čak ja nejdem. Nie ty, ona, tá baba. To je taká. To má na sebo napísané. Či? Bože, ma ju neznáš, ona to nedala. Ona spadla normálne jak noob. Ja som tu bol prvý, fakt. To je jedno, ale idem ja. Haha. Hej, ale ja nemám oné pripravené, čo dám. Ne. Chod ty. Jako. To sa nedá. Yes! Ja som to dala, bracho! Nechod preč. Odtiaľ. A mňa to zobralo, to moc. Prvý. Ja idem. Ja už aj nechcem ísť. Ideš ty? Ty ideš, modrá. Aha, to nie som ja, ale... Modrý ide. Ne, to dá. Prosím, daj to. Púď to dole. Nech tá hviezdička je hore a nech je dole. Rýchlo Ono to nedá. skáč. Ale ona mohla ísť dole až To ja akože za všetkých, neviem, zazbieram všetky týmy. Bože môj, tu z mojich týmov nikto nič nerobí. Prečo? Aj z môjho. Ani z môjho. Takže som to znova. 2 minus 1 to by mohla dať. Dala to? Yes, dal to. Je to 0, 10, 10. Červený tým má 0 bodov. Pomoc. Idete, choďte do... Červený tým má 0 bodov, modrý má 10 a žltý má 10. Ide žltá babenka. To by mohla dať. Nedaj to, fuj. To viac prestaň. A to je ľahké, iba stojí. Tak keď chcete, môže skákať, no ale ešte. Ne. Harry prvý. Prosím ťa. Ale idem ja. Je nachystaný. Teraz by mali zvládnuť z červeného týmu. Team Rounds. Žltý tým vyhral, nie? Nie, ideš ty. Aha, idete ty po týmoch. Ima ti toto. Počkaj. To nie je až tak ťažké. Počkaj, jak sa dáva stojka? Keď sa všetci dohodnete. Ani jeden. Smola. Nie, niekto to nedal. Ja chcem dať tak kameru tak, aby to všetko videlo. Podaj mi volačo. Nie, volačo, čo to bude? Nie. Podaj mi volačo, veľký stojan, alebo čo. Ja viem čo. Haló. Počkaj, idem ja. Haló, ja mám buknutý pod mapu. Ne, to je ľahké. Ja mám buknutý pod mapu. Všetci do stredu. Musím vyskočiť. 4. Ja som to dala. Ale myška... Ja jediná som to dala. Pod mapu. Chápeš to? Ja jediná som to dala. Ja si nebola čo podať, aby som mohla mať vyššie kameru, aby ste videli. To je normálne. Idem ja? Dobre, idem. Čo to mám horná som stoliku, ale extrémne. Jak to mám, ona asi sama odpojde. Daj reset. Dali ju. Reset. Tak to sa znova napojí, lebo nemá logiku. Aha, tu slúchadka. Ja nemám logiku? Poupravíš na chvíľku stolík. Na chvíľku. Yellow tým vyhral, bože môj, prečo ja mám taký... Ja som yellow. Ja teraz budem žltý tým. Ja som sa napojil, ja som odrazu yellow, ja som vyhral. Až na to, že ja to tam nedám, vidíš? Aha. Haló lidičky, ja som teraz vyhral. Áno, lebo máš často stopla. Lebo som sa odpil, napil som sa a som... To bude zvlášť, čo mi podáš už? Lebo ako to máme, ja budem takto hrať. Teraz pôjde na 100%, takže sa musím pripraviť. Jaký som tým? Ja som modrý stále. To čo je? Ide z červeného týmu. Čo to je zase hviezda? Ja nechcem ma tu hviezdu. Ty si červený tým? Áno.
Tobias, nenadávaj. Ja nenadávam. No a video nie. Nenadávaj. Prvý. Niečo mi podaj už, aby videli Počkaj, líčky. je mňa. Ne. Za chvíľku sa vrátim, keď to bude mať vyriešené, takže zatiaľ pán. Sme späť, vymysleli sme to. Mám pod tým Pexeso, takže výborné. Pexeso. Som rada, že... No, už sa začali dať školu, takže sme chvíľku museli prestať hrať. Ja idem. No. Ide volák do červeného týmu. Hej, ja som červený tým, poďme, daj to. Ne, prosím ťa, nedaj to, prosím ťa, nedaj to. Dobre, ja nebudem fandiť vašemu žltému týmu. Neviem, čo robí. Či má iba vyskočiť. Máme tu malý snack. Chcete ho vidieť? Asi hej. My sa zlepili. Máme tu malý snack. Ty žižalky. To bieras. Ty. Ja viem, ne. Haha. Ty sa to smeješ. Taká srandovná. A som vlád, kto to dal? Dal. Nikto to nedal? Nikto. A prečo on teda bol tam? Neviem. Alebo on ležal. Ja ho to nezobral. Je vlák do modrého týmu. Tieto snacky. Mňam. Daj misku. Hej. Ne. Máš to na trhovisku, že? Ale je od lepidla. Tobias, ty si akurát išiel, keď si odišiel. Zavri dvere. Ty to robila za mňa? Áno, ale prehral si. Zavri dvere. Nech ti nedám. Som mal 4. Ja vždycky. Ale nie hneď naraz jesť. Potom za pár minút si dáme 1, 2. Nie. Áno. Tak ty volá čo donies. Som blue, si žltá. Áno. Tak ty volá čo donies ešte. Aby sme mali tú misku plnú. Dnes niečo, keby volá čo ja budem hrať za teba. OK. A vyhraj to. To ti povedať neviem. No a ty nás to bude stáť. Budem hrať za Tobiasa. On išiel pre nejaké snacky. Takže teraz uvidíte asi Tobiasov mobil. Tady som ja. Je to rozmazané na tej kamere, musím dať ďalej. Dali to? Dal to? Dal to? Ale ja to mám seknuté. Tobias má seknuté. Tobias ide. Ja mu to dalo lív. Tobias, tebe to dá. Ty si mal ísť, tebe to dalo lív. Jo! Čo jo? Som išiel. Málo. Nemáš ešte viac? Tobias nesú ďalšie snacky. Jahodové snacky. Á, je!
ja idem. Á, rýchlo takto, že ešte máš nejaký. Rýchlo to tam daj. Bože. To rozbalím. Jaký modrý? Fuj, nedaj to. Ona to nedá. To sa nedalo dať. Aj tak to bolo na boku. Niekedy ukončíme video. Lebo ja chcem na ešte ďalšie natáčavko, no a idem za 1,5 hodinu preč. Kam? Za 1,5 hodinu? To si ideme ďalšie video, ne? Potom budeš aj kľudne